To, že to bude veľmi náročný zápas proti kvalitnému tímu na veľmi ťažkom teréne, sa to potvrdilo, ale sme veľmi radi, že v prvom polčase sme dokázali využiť chyby, ktoré domáci urobili, do ktorých sme ich svojím spôsobom donútili, a tá efektivita v prvom polčase bola výborná a to bol základný kameň k tomu, aby sme dneska odišli spokojní s tým, ako sme to dokázali potom uhrať. Ten druhý polčas bol samozrejme o ešte väčšej bojovnosti, pretože ten terén nedovoloval hrať nejaký veľký futbal. My sme ho v tom druhom polčase ani veľmi nechceli, a škoda, že sme niektorú z náznakov nedokázali viacej využiť a dostať zápas z nášho pohľadu do väčšieho kľudu. Ja za prístup chcem poďakovať mojim chlapcom, pretože fakt išli na dno svojich síl a ukážkovo bojovali za to, aby dneska boli fakt úspešní, takže ešte raz im ďakujem veľmi pekne. Tak z môjho pohľadu sme vedeli, že sem príde organizované a veľmi kvalitné mužstvo. My sme im ponúkli 3 ľahké chyby a super to dokázali využiť. Vedeli sme, že je veľmi efektívny a to aj potvrdil najmä prvý polčas, kde sme skoro dostali prvý gól. To nás trošku zabrzdilo na 10 minút. To sme sa trošku nadýchli, mali sme šancu na 1-1, sme ju nevyužili a super hneď z našej chyby nás potrestal na 2-0. Takže to bol ďalší klinec, dá sa povedať, a to isté nastalo aj pri treťom góle. Takže prvý polčas z tohto hľadiska sme nezvládli, lebo nechceli sme takto, dá sa povedať, ľahko urobiť chyby. No ale za druhý polčas musím chlapcov pochváliť, lebo dali do toho srdce, bolo vidieť. Vytvorili sme si aj dostatok príležitosti, ale dneska nám nebolo súdené možno ani z väčších šancí, ak sme dať gól. Takže, ale taký je futbal, ideme ďalej a koncentrujeme sa už na ďalší zápas. Tak my sme chceli aj prvý polčas, len ten terén je strašne ťažký, áno, dá sa povedať, na tomto teréne sa ťažko dáva lopta pod kontrolu, áno, tento terén, dá sa povedať, to je na úplne jednoduchý futbal. Druhý polčas sme to zjednodušili a išlo to, ale už super nemusel tak hrať, mal nahrať tie 3 góly, tak to už je ťažké potom, áno. Keby sa nám možno podarilo z nejakej šance dať to do 3-2, tak možno by sa ten zápas ešte viac dramatizoval, ale super vlastne to nemusel utvárať, takže to kontroloval vzadu. Ale naopak, my sme cez polčas upozorňovali hráčov, že domáci určite budú striedať, zvýšia tú snahu, že budú viacej útočne ešte naladení, že to bude náročnejšie, že to bude o súbojoch. Aj to sa potvrdilo, my sme tiež urobili chybičku, za ktorú nás super potrestal, ale to už je na to, s tými svojimi morálno-voľovými vlastnosťami to chlapi dneska zvládli, ale ja hovorím, že to bolo veľmi náročné, veľmi náročný zápas vo veľmi náročných podmienkach a to bol si myslím, že pre obidve mužstvá najväčší nepriateľ dneska.